Moje meno je Rišo Zaďko a toto je kombo, ktoré iste všetci poznáte. Auto sa vyrába stále so štvorvalcovým dízlom 1.5-kovým, výkon 96 kW, čo je celkom v pohode, ale toto je tu na novinka a my si ju teraz ukážeme. Kombo je 5-miestne, vpredu 2-krát, vzadu 3-krát. A čo je na tomto aute zvláštnosťou je posunná mreža. Poďte sa pozrieť sem dozadu. Posunná mreža má také možnosti, že posúvame po takých koľaniciach a je tá manipulácia veľmi jednoduchá. Vysvetlíme si to, ukážeme si to. Sklopíme sedačky, odistíme mriežku a jemne ju posuniem smerom dopredu a tým pádom mi tu vznikne obrovský priestor a dvojmiestne auto. Mriežku zaistíme úplne jednoduchým spôsobom a takisto dokážeme urobiť a ešte zväčšiť priestor ďalší, a to takým spôsobom, že toto takto preklopím a tu mám také dvierka, ktoré otvoríme a dokážeme ich ešte aj tu takto pekne zaistiť, aby mi to nebehalo po aute. A môžeme odviesť niečo dlhšie, ako napríklad rebrík alebo iné podobné predmety, a aby mi to neobilo prístrojovú dosku, mám tu takúto plachtu na to ešte, ktorú navlačím na tie dvierka, aby som si nepoškodil interiér. Také celkom zaujímavé auto aj pre súkromné účely, aj pre podnikateľov, pre všetky vrstvy kategórie. Je tam DPH odpočítateľná. Najviac sa mi naozaj páči táto mriežka, ktorá je variabilná. Cez dvoj urobím 5-miestne auto hocikedy za chvíľočku a myslím si, že je to také celkom využiteľné. Ahojte!